Čaute dámy a páni, dneska som tu, aby som navrátil môj YouTube kanál a priniesť vám čerstvý content. Tak, big deal. No dobre, tak to môžem uvedať. Tak, dneska vyjdú dve videá, možno dve. Ale chcel som hrať s mojim kamarátom a natočiť, ako hrajeme reloady, no ale úplne sa to nepodarilo, lebo on je teraz offline. Dámy a páni, keď ma chcete mať v friendoch, tak dajte si, že Liquid Sage, tam máte hore môj nickname a na druhom má Marko Boss 1, 2, 3. Keď ma chcete, máte na obidvoch účtoch v friendoch. Dneska sme dostali takéto karty na questy, že tuto šedá to nič, potom keď máte už zelenú, tak to sa už trošku oplatí, ale epická je úplne že najlepšia, podľa mňa. No legendárna je najlepšia. A tam máte, že máte vykradnúť trezory toho, ja neviem, jak sa volá, no toho dám, vlkodlaka. No, ešte som vám chcel povedať, že dneska sme mali update a dostali sme Bump and Dump. Ja vám to hneď ukážem, ale ja si tu zapnem squady. Dámy a páni, možno, že tí, ktorí máte, ja neviem, jak som to, ale ja som to dostal len tak. A tí, ktorí máte, jak sa to volá, Fortnite Crew, tak dostanete tento skin takýto. Ja som ho dostal, ja neviem za čo, asi za hranie, alebo ja fakt neviem. Ale je to fakt dobrý skin. Fakt dobrý. Ešte vám tu v rýchlosti ukážem no dostanete tak ten skin a ešte niektorí dostanú aj takú postavu z Mortal Kombat. Myslím, alebo ja neviem, jak sa to volá. Komu ty volá? Stane tu volá. Dobre. Ja sa tu samozrejme rozcvičím. No, poďme sem. Ne, dáme páni, tu je strašne dobrá stratégia, že pôjdete sem a potom tu máte barely. Samozrejme, toto mám od youtubera Mita, Top Mitrander, takže pozrieme takto. Toto mám tu stratégiu od Mita, to ukazoval vo videu a keď tuto máte barely a takto sem, keď pôjdete, tak máte hneď. Nie je úplne že zaručené, ale no, z väčšej časti áno. Takže to strašne odporúčam stavať tam. Viete si tam dať a sú tam aj v minulej sezóne Chapter 6, Season 1. Teraz pozerám, že sme iba trio. A dneska sme ešte dostali také, že vy keď musíte rebootnúť, tak 500 bude stáť jedna karta a 1000 bude stáť celý tým. Keď celý tým zomre okrem vás, tak tak môžete za 1000 goldov môžete oživiť vašich spoluhráčov. Neviem hovoriť po tej prestávke. Dostali sme novú pumpu, snajperku tu nie, no tak. Ešte sme dostali, myslím, nie. No tie exotiky sme dostali, ktoré, že, no, dáme pani, toto sa veľmi oplatí, človek. Som si nastavila senzitivitu, tak. Dobre. No túto pumpu sme dostali do Fortniteu. Toto nová má
má 2 náboje, to znamená, sa úplne, že oplatí, lebo 2 náboje, to je strašne, akože, no, poď. Idem za ním. Tu bude hore. To nebude. Dobre. Doberiem si toto. A dostali sme to aj v takejto variante, takže no v každej variante. Ale v tejto sezóne je strašne ľahké nájsť legendárne, epické a mýtické veci. Ja by som už išiel na toho vlkozlaka, lebo mám docela dobrú výbavu a tak poďme tam. Dobre. Tam máme čest, vlkozlaku sa ničí. Ja to hodím sem rýchlo. Dobre, je tu človek, ja to chodím sem. Dobre. Tak. Mám tu ešte aj shieldy, takže OK, úplne all good, sa hovorí. Dobre, teraz. Poď. Dobre. Ty jedno. No poď, no editni to, no poď. Dobre, ja ich idem vyspamovať. To ich vyspamovať. Dobre. Yes, čak. Dobre, to si bereme. Dobre. Čak, ten mám, tam sa teraz tak vyhylujem sa rýchlo. Dámy a páni, doporučujem skákať na tohto vlkodlaka. Aj vidíte, aj teraz som dostal strašne ľahko sa dá v tejto sezóne získať legendárne alebo mýtické, aj mýtické veci. Tu ešte pozbieram materiál, tie najlepšie veci, to si asi nezberiem, dobre. Mojim teammateom tu vyťažíme goldy, zoberiem toto. Je tu nie nič lepšie, no aj tak. No, toto sa mi dosť hodí. OK, máme medailón, čo by som úplne nechcel, ale počkej, nemám ten medailón? No nemám! Ty vole, kto ho má? No, ja by som išiel do... Kde to je? Tuto. Sem by som išiel. Takže, OK. Tam pálku, ty vole. Určite tu budú kempry. Sa docela aj bojím. Kemprov, lebo oni sú úplne, že strašní. Dobre. Mám luxusný loadout. Okay. Áno, dostali sme ešte takýto vrtač. Strašne dobré, to je na... No takto viete preraziť a takto. To je strašne ľahké na materiál. Ja doporučujem to na materiál a tak. Vy s tým strašne rýchlo preberete aj stenu. Počkaj. No takto vôbec. No tak poď. Zdvihni ma. Haló, brosky, no tak. Ja som si možno, že mal zobrať ten čakžak. A miesto vrtáku. A to je jedno. Budeme mať aj tak 100 na 100, dostaneme ešte 70. Dobre. Dáme páni, teraz tu musím vyskákať, aby som mal plné. OK. Teda tak, no. OK.
Keď mi niekto zobral ten čačák, tak ja neviem, čo budem robiť. Jasné, že mi ho zobral. Počkej, ja idem kvôli putu. Na koho zomrel? Stoj. Ty ho dostal. Dobre. Dostal smrad. Ona kopíruje smrad jeden. Tam, teda, no. Tam sú. Kozoj môj tu. Oni tam majú mytickú zbraň, ty vole, to sú špiniaci. Alebo legendárne, no. Ešte tu pôjde tento. Nie, tu sú oni, no. No, predo mnou sa neschováte. Ja vás vidím. Aha, Elko. Dobre. To robil trasu, aby nás nepodkopal. Dobre. Prosím za 50. Dobre, tak. Ja tam nepôjdem samozrejme, lebo... A teraz by som... A tuto, áno, dáme pani, máme to tu, že je bump and dump, toto. Dostali sme takéto, bump and dump. Tuto máte takto. Tuto máte takto normálne SMGčko a takto máte brokovnicu. No, pre mňa to nie je úplne dobré, ale pre mňa to nie je úplne dobré, lebo ja využívam také, že na dve zbranie sa mi úplne že nechce hrať, lebo dámy a pani, a nikdy neberte. Počkejte. Ja mám tu, ja dobre. Nikdy neberte túto pampu a túto. Bo to sa vôbec neoplatí. Lebo to má strašný relay, alebo reload time, no. To má strašný. No, akože strašný, myslím, že je strašne veľký, no. OK, ja by som išiel okolo, takto, pekne. Podľa mňa sa tento rocket drill sa vôbec neoplatí. On sa strašne že rýchlo vybíja, ale na trezory to je výborné. Na trezory to je najlepšia vec. To tomu strašne veľa uberá. Fish stick. Nechoď môjmu fištikovi, opováž sa. Čo? Ježiši. A ja, že to je ten... Kamo, ty single grip hon, alebo jak sa volá, že neviem. Sorry, ale som tam to je. Fú. Tam je. Dobre. Inak lepšie využívajte túto mamut pištolku, lebo táto snajperka není pre mňa úplne taká dobrá, ale pre vás môže byť. Čo 2, a snajperky ja stále prebíjam po jednom náboji. Ten dostal 92 chudák. Keby mal biele, tak už je minus. No nie. Poď sem. To je hráč! To není. Kde je?
Ježiši. Dáme páni, toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte pre toto video like a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.